Tak poďme na divácké otázky. Začnem Veronikou Remišovou. Martin, či tú pokutu za jej ministerský časopis ochotne zaplatí zo svojho? V prvom rade bola to pokuta, myslím, že 5000 eur od úradu verejné obstarávanie. A to bolo preto, pozor, že dodávateľ nedodržal záväzky, ku ktorým sa zaviazal, na čo sme ho ešte počas môjho ministrovania my mi aj vyzvali. Takže za to to bola pokuta a ja len poviem, aby to bolo úplne jasné. Z, napríklad my, žiaľ, sme platili za projekty pána Rašiho a pána Pellegriniho, IT projekty, obstarávanie komunikačných liniek, nie 5400 eur. My sme platili pol milióna eur pokutu úradu za nich, za verejné obstarávanie, pretože obstarali komunikačné linky za 16 miliónov eur a obstarali to, prosím pekne, priamým zadaním firme, ktorá... E si, môžete si domyslieť, aká to bola firma. Tie isté komunikačné linky my sme obstarávali nie za 16 miliónov eur, mm. ale my sme ich obstarali za 860 tisíc. Takže tu vidíte ten priepas. Dobre, rozdziel. ja len pripomeniem, že tá otázka teda má kontext toho, že to bol váš ministerský časopis, že, že vy ste sa tam pomerne veľa vyskytovali a nie, bolo to tak kritizované. v tomto prepáčte, pokračovala, tak ešte to objasním, pokračovala úradnícká vláda a to nebol môj ministerský časopis. Tento časopis začal, myslím, že v roku 2013 uh, vydávať práve úrad vlády. To bol časopis, kde boli obrovské fotky, pána Rašiho Blanára, pána Šuté Eštoka, ktorý A keď sa volal Eurokompás. Tak to bolo vaša zapísať, tak nie. to myslím. A žiadne informácie o eurofondoch tam neboli, hoci sa volal Eurokompas. A my sme z toho urobili informačné časopis, kde sme naozaj sa o to eurofondoch, to je asi sme naozaj o eurofondoch informovali. A keď pán Raši zaplatí tých, toho pol milióna s pánom Pelegrinim, tak určite 5000 eur zaplatíme. Pán to, ako sa to vysiela niekde, tak ja teda si myslím, že je to úplne inak. Ten kontext, ktorý uvádza pani Remišová, neviem ho teraz posúdiť, ale namiesto toho, aby sa vyjadrila k vlastnej pokute, k vlastnému časopisu, že na piatich stranách bola ona, tak sa vyjadruje a tu šermuje niečo s pánom Rašim, a podobne. Viete, Mister, čo len musím to, len to musím krát. akože nás do toho vstúpiť. Veď otázka bola na vás, že či zaplatíte tú pokutu, tak sa vyjadrite. Tá pokuta asi bola v súlade so zákonom udelená, pani Remišova, tak by som čakal. Áno, zaplatím. Nie? No, pán, no. To, pán Tomáš to domoderoval, ale ja Pardon, som pochopil, že to nie je. No, pani Remišova platiť. som sa musel uh, zastať svojich uh, kolegov, lebo ja, keby odpovedala iba na seba, tak ja ta, do toho neviem. Nie, keď Jozef sa píta, zaplatí pol miliónová pokuta, pán Hraš, pán ja to zaplatím. to tak je. Uh, Jozef, či sa stane predsedom hlasu, ak odíde Pele, alebo pôjde rovno k Ficovi? Ja som hlasák, som podpredseda hlasu a hlasákom aj zostanem. A to už v akej funkcii budem, ja som veľmi spokojný s pozíciou podpredsedu, musím povedať. Je vylúčené, že najbližšie voľby budete na kandidátke Smeru? No, budem na kandidátke hlasu, takže je to vylúčené. Vladislav, kedy bude to referendum o predčasných voľbách? Referendum o predčasných voľbách bude vtedy, keď dostatočné množstvo ľudí si uvedomí, že táto vláda ich oklamala. Oklamala dôchodcov pri 13 dôchodkov, oklamala dôchodcov s tým, že im zobere rodičovský dôchodok, stovky eur, ktoré mali navyše a oklamala aj v tom, že prináša nejaký pokoj a zmierenie do spoločnosti zatiaľ len a spoločnosť rozštváva. Či to už je boj proti mimovládnym organizáciám, alebo je to boj proti vyšetrovateľom nepohodlným, alebo je to boj proti médiám. Takže Žiadne zmierenie ani pokoj do spoločnosti táto vláda neprináša. Čiže keď si dostatočné množstvo ľudí uvedomí, že budú oklamaní, tak môžeme sa rozprávať aj o referen do referende. Pani poslankyňa, len vy ste s tým prešli, takže určite sa preto Ladislav vás pýta, že či to chcete nejak čoskoro rozpustiť. Áno, však som aj odpovedala. Môžem aj na to reagovať. Ale, ale tak dovolíte potom, keď už pán... Nie. Nehnevajte sa. Keď už pán Tomáš uh, bude reagovať na každú moju odpoveď... Tak keď odpoveď, tak... vo svojej odpovedi, tak, tak musím... ja si dovolím ešte na tú predchádzajúcu. Vy hovoríte, som hlasak, hlasak aj ostanem, tak aby diváci vedeli. Tí, ktorí si nepamätajú, boli ste hovorca pána Kalíňaka, potom ste boli podržtaška pána hmm. Fica, boli ste jeho poradcom na úrade vlády. A čo tak trochu slušnosti? Po, potom... Boli ste jeho poradcom na úrade vlády a potom, keď Fico bol na dne, tak potom ste sa pridali k pánovi Pelgrinimu, mm. lebo ste mysleli, že tam je, Dobre. Tam je, tá, tam je poslanky, to správne korupanie. Čiže zatiaľ neplánujete to referendum? A zatiaľ plánujeme veľmi dôsledne vykonávať opozičnú politiku. Najbližšie odvolávanie bude odvolávanie pána ministra vnútra, pána šuta Šutaja Eštoka za jeho protizákonné, protizákonné konanie. Za to vy, pani Remišová, vy ste fakt božia, fakt musím povedať. Ale no, idú tomto. tie osobné úražky, nech sa nie, sa tak vy ste povedali, podor, vy si. ste povedali, čo ste povedali predtým, hej, zapamätali Dobre, ste si to? Bolo, že ste no. boli hovorca pána no, boli ste? A ešte niečo? Boli ste? No, takže pani Remišová, ja vám poviem tak, vy ste odišli už raz od pána Matoviča. Boli ste hovorca? A počkajte, neskačte mi do, do reči. Ja viem, že vám to bude nepríjemné, ale keď musíte takto útočiť, ja vám to vrátim, aby bolo jasné. Čiže vy ste odišli od pána Matoviča v práve s tvrdením, že on nerobí politiku pravdy. Ten výrok si už presne nepamätám. Potom ste rýchlo nabehli na kandidátku, lebo to vaše ľudí zlyhalo ako celý projekt. Takže takto sa správate vy. Ja som išiel do inej strany a strana Hlasy uhrala svojich 15 Ja som mal 115 tisíc krúžkov preferenčných pani Remišova. Takže taká je pravda. A čo sa týka upokojovania spoločnosti, no tak to už vidíme, ako túto pani Remišova a pán Matovič k tomu príspejú, Keď pán Matovič príde pre prezidentský palác a povie, že tu máme... Milí on mimoriadne hlúpých voličov a debilné okresy debilne volili, tak toto určite sa dá veľmi upokojiť s týmito ľuďmi. Určite nie. Títo ľudia sa dostali podvodom do parlamentu tak, že oklamali Rómov a preto sú v parlamente, ináč by tam neboli. Taká je pravda. Pán Tomáš, prosím vás, vy sa určite neodvolávajte na nejaké slušné správanie. V prvom rade vy ste hovorili, že budete robiť politiku odlišnú od politiky, To no aj robíme. Zatiaľ váš minister vnútra robí najhoršiu politiku, ktorú nerobili ani smerácky ministri. Najlepšie. Ani ten smerácky minister za dva týždne vo funkcii neporušil zákon. To je použil, absolútne, zákon za vás, to panie, je, je absolútne nepriateľné, Dobre. pán Tomáš. Dobre. Čiže vy Dobre. ste v podstate v smere sa, sa narodili, v smere Dobre. aj zomrete. Lebo porušenie zákona sme už riešili v relácii. Aj zomriete, určite. Takže, Martin, či už je všetko v poriadku? Ten výrok som použil v súvislosti s tým, že prišiel komentár pod tie 2% a bol tam, bola tam obava, že nejaký malý športový klub môže prísť O svoje peniaze ja som napísal, všetko bude v poriadku a naozaj malý športový klub o žiadne peniaze nepríde. A keď nájdeme riešenie, tak buď ho nájdeme veľmi rýchlo, ako som povedal, nejakou novelou ústavy, alebo naozaj tu dávam osobnú garanciu ministra, že pokiaľ by aj v roku 2025, teda o rok a pol, opakujem, preto hovorím, že tá hystéria je absolútne zbytočná a predčasná, ak by k nejakým výpadkom došlo, tak nájdeme kompenzačné schémy. Tu by som si dovolila krátku poznámku. Uh, a môže či už je všetko v poriadku? A či bude všetko v poriadku, aby sme boli korektní? Uh, v programovom vyhlásení vlády máte štátnu agentúru, ktorá bude rozdielovať uh, granty alebo podporu pre neziskový sektor. Tak? To ste dali do programov vyhlásenia vlády. A tu len chcem povedať to, že v čom je to zvrátené, a v čom je tá vaša koncepcia niekoho silného štátu zvrátená? Lebo teraz o tom, že komu pôjdu 2% z daní, rozhodovali ľudia. Oni sa rozhodli, či dajú peniaze Salesianom, alebo či dajú peniaze nejakému športovému klubu. Teraz, teraz budete o tom, prepačte, cez štátnu agentúru, budete o tom rozhodovať vy. Aj už ste raz dokázali, ako ste rozhodovali. Ja vám poviem jeden príklad. Keď bol pán Pellegrini premiérom, vtedy rozdelil tesne pred voľbami miliónovú rezervu predsedu vlády, a vtedy dal 30 tisícový grant úni žien. Prečo jej ho dal? Práve preto, že predsedničkou bola vtedy vaša poslankyňa, pani Vaľová, tak dostala Únia žien 30 tisícový grant. A práve vtedy žiadala o podporu aj Živena, ktorá má, lebo slávila 150 rokov výročia a tiež žiadala o podporu. Viete, čo dostala? Nič. Lebo tam nebola vaša poslankyňa, bola tam len diplomatka. Dobre. Čiže takýmto spôsobom ja vy myslím, budete následne rozdielovať tieto peniaze. Ja už ženie. smerujeme k tomu, že Unia toto ženie. budú najdlhšie divacké otázky o od času, celý... kedy Robert Kaliňák ich natiahol, tuším, na 13 minút. Môžem poprosiť, chcem sa ospravedlniť celej Unii žien, že je Robert Fico ako premiér dal grant. To je naozaj Živene veľmi, šcharedé, to je veľmi škaredé. Potom, keď hovoríte, že čo, minister alebo štát bude rozhodovať, veď stále bude, aj keby dôjde k tejto zákonnej zmene, občan rozhodovať, komu venuje svoje 2%. Či ich dá rodičom, či ich dá alebo, orgánie, alebo, alebo rodičom. A čo? Je to neslobodné rozhodnutie? Je to nekresťanské rozhodnutie? Veď, veď sa trošku zamyslite, kým niečo poviete, prepačte. Pán Tomáš, dobre. v prvom rade vy sa zamyslíte, lebo viete veľmi dobre, že keď sa niekto má rozhodnúť, či dá peniaze svojim rodičom, ktorí ho vychovali, alebo či dá peniaze nejakému športovému klubu, tak ich dá v prvom rade. To viete veľmi dobre, takto sa ďaleko pri odpovedi na jeho otázku, či už je všetko v poriadku. Poďme... Na pani Remišovu, Jan. Koľko peňazí dá Igor Matovič v strane za ľudí za výsledok? Máme koaličnú dohodu, ktorú odozdáme na ministerstvo financie a podľa toho no, si rozdelíme. Má budúcnosť tá strana? Má dostatok je peňazí? To, je to naša interná dohoda, áno, budeme tam mať peniaze na ďalšie fungovanie. Čiže koľko percent z tých peňazí, ktoré získa, získa Olano, celá tá koalícia, získate vy? Je to naša, ešte raz, je to, prosím, rešpektujte, to je to aj, naša interná... To sú peniaze, prečo je... to povedať? A, naša, táto dohoda je naša interná dohoda, sme sa nejakým ferovým spôsobom dohodli a áno, máme peniaze, budeme mať peniaze na ďalšie fungovanie, chceme sa venovať fungovaniu v regiónoch, chceme sa venovať aj aj regionálnym voľbám. To ma zaujíma, ale čom je problém, prečo nemôžete povedať, že či získate 10, 20, 30 z tých peňazí? Uh, tam príspevok je rozdelený na viaceré na časti. Je to príspevok za hlasy, príspevok za mandáty, príspevok za, no, uh, myslím, za, za činnosť a pri každom máme percenta. Približne koľko? Uh, pán Kovačič, uh, keď budem mať tú dohodu pred sebou, tak vám to presne poviem. Uh, Bo hovorím vám, ste sa nás pýtali, že či budeme ako strana za ľudí pokračovať. Áno, budeme pokračovať. Remišová, a plánujeme koľko pokračovať. Koľko peniazí, sa Jan pýta? Koľko peňazí dá Igor Matovič strane za ľudí závislove? To sú verejné peniaze. Prečo je problém približne povedať, Keď... koľko získate peniazy? Čo je na tom? Keď nám ministerstvo financí vyplati tie peniaze, pretože zatiaľ nám nevyplatilo a sumy za tieto. Za... Pani Remišová, 1%, 10%. Okolo pán sú to verejné či... peniaze. Keď nám, keď nám vyplatí ministerstvo financí tieto peniaze, Dobre. vy si to budete môcť dokonca prečítať aj vo výročnej správe. I, ja vám to neberiem, len prečo nám to, to nechcete mať, povedať? Aj to, aj Ale to v pohode, mať zauditované. Uh, bude to musieť Janovi stačiť. Takže, Zuzana, je oka obmedzovať kritické médiá ako v Rusku? Aj ich čitatelia majú právo na informácie. To je na vás. Aj na mňa. Ja ich neobmedzujem, ani nikto z vás ich neobmedzuje, takže musí sa pýtať niekoho iného. Iba tak súčasť koalície sme súčasť koalície, ale odpovedám, že strana hlas nebude obmedzovať kritické médiá ani na ministerských postoch, ani na, ani na poste predsedu parlamentu. To je taká alibistická odpoveď. Ste súčasťou vládnej koalície, kde Robert Fico vykázal... Ste predvedli pri tom, pri tých to Robert Fico vykázal médiá a označil ich nálepkov, že sú to nepriateľské médiá. sa A vy to isté robíte aj pri mimovládnej... Ja na sa pýta, že re už sa venujte svojim otázkam, pani Remiša, poprosím. Je vám to nepríjemné. Nie, len pred 10, 10 minút ste odpovedali na otázku, koľko dostanete od Igora Matoviča a ste to nezodpovedali a povedete, povede, že moja odpoveď Poviete, že moja že moja odpoveď je alibistická, tak len na vás. Tam aby ste... si to aj budete môcť Nech sa páči. Nech sa páči. Ale nechápem, prečo máme čakať rok, ale v pohode. Jana. Výročná správa bude za pár mesiacov. <laughs> tak pár mesiacov. <laughs> tak. Jana, či je aj s kolegami spokojná, že spravili svica znovu premiéra? Svica no, premiéra v prvom rade spravili ľudia, zvolili si stranu Smer, stranu Hláza a Danka, ktorí, ktorí sú teda stvorili túto koalíciu organizovaného zločinu. A ešte keď hovoríme o koalícii, tak myslím si, že to bolo väčšinové presvedčenie aj médií, že strana hlas uh, nakoniec sa zachová ako demokrati a pôjde do koalície s progresívnym Slovenskom. Takže Toto koalíciu... a Takže otázka je taká, že vzhľadom na to, že vám určite mnohí voliči hovorili a komentátori to písali, že naozaj tá atmosféra, ktorá tu bola, ktorá sa tu vytvorila za tej predchádzajúcej vlády, tak nejakým spôsobom podnietila rast Roberta Fica. Či niečo takéto absolútne odmietate? A povedz si mi, aká atmosféra... Čo, my, čo máte na mysli tou atmosférou? Tou atmosférou, že začal platiť zákon a spravodlivosť pre Ani, každého poslake, rovnako? Myslím, že sa so mnou konfrontujete a asi ste zachytili, že toto, toto píšu vám ľudia na Facebooku, píšu to komentátori. No, čiže... Čiže... Či nepíšu mi či to, či to či toto nepíšu mi to, nepíšu mi to ľudia ako konštruf, na Facebooku. A ste o tom, že vlastne ten štýl vládnutia nie, nie, nie je zárastom smeru? Nepíšu mi tu ľudia na Facebooku. Naopak, Ešte vám to nikto nenapísal. Naopak mi píšu ľudia to, že počas troch rokov konečne zákon a spravodlivosť začali platiť pre každého rovnako. To bola prvá vec. Čiže dobre či druhá vec, tomu rozumiem, táto že toto spojenie odmietate. Naša vláda, naša vláda vládla v období troch kríz. Začalo to covidom, pokračovalo to vojnou na Ukrajine, energetickou krízou to a infláciou. Nie? Takže počas týchto a napriek tomu, že sme mali tieto tri krízy, tak sme dokázali pomôcť ľuďom, pomôcť rodičom. E, rodičia dostávajú 200 eur na dieťa, schválili sme rodičovský dôchodok, začali sme očistú spoločnosti od korupcie a zákon a spravodlivosť naozaj platili pre každého roku. Kristian, mal by vyvodiť minister vnútra zodpovednosť a odstúpiť, ak porušil zákon? Neporušil zákon, zatiaľ žiadny súd o tom nerozhodol právoplatne, takže určite nie. No a v prípade, že by rozhodol. Nemalo. Právoplatne. Vôbec nepredikujem, ako rozhodne, však musíme si počkať. Ale v prípade, že by aj krajský odvolací súd rozhodol tak, že porušil zákon, tak vtedy by mal vyvodiť zodpovednosť? Neprejudikujme, ale Matušuta ešte tak bude má a bude mať našu plnú dôveru strany hlas. Aj keby odvolací súd rozhodol. Matušuta ešte má a bude mať plnú dôveru predsedníctva strany. Až Znie tiež, to akože aj vtedy, keby. Tak, bola, si súd rozhodol. My somel, že som už odpovedal. ešte jedna poznámka. Pevne verím, že teraz sme oslavili 17. novembra, deň boja za slobodu a demokraciu, pani Remišová. A že teda aspoň uznáte to, že ľudia v demokratických slobodných voľbách rozhodli. A vybrali si nejaké strany a aj strana sa potom slobodne a demokraticky rozhodla, do akej koalície pôjde. Pevne verím, že aspoň toto sa rešpektuje, lebo už keď ani toto nie, tak ste fakt smiešná, ako som pán, povedal. Pán Minister, ja som to nikdy nespochybňovala. No, ja som pred, pred dokonca hovorila povedli. nie. Ja som dokonca hovorila, ak ste sledovali volebnú kampaň, ja som práve na rozdiel od mnohých komentátorov hovorila, že vy sa určite rozhodnete pre Roberta Fica. Nemôžete sa ináč rozhodnúť, keď ste začali v smere, tak určite so smerom aj pôjdete a nie s progresívnym Pani Slovenskom. Reneša, v predchádzajúcej odpovedi ste povedali, že škoda, že sa Pelegrini alebo niečo také demokraticky nerozhodol ísť do tej nie, druhej koalície. ja konalície. som Povedala, že ja hovorím, že demokratické hovorili, je, demokratické ja je povedala... je vyhrať voľby, demokratické získať nejaký volebný výsledok a demokratické je sa rozhodnúť, s kým do vládnej koalície pôjdeme, tak aspoň toto, aspoň toto rešpektujte vás poprosím. Pán Tomáš, vy si trošku sedíte na ušiach počas celej relácie. Ja som povedala, že niektorí komentátori hovorili. A naopak, ja som hovorila, Niektorý že vy komentátor. určite pôjdete, Dobre, určite Poďme pôjdete s vašim účtom. Z Facebooku fícom. také dlhšie konštatovania voči vám. Ahoj. takže začnem Jozefom voči pani Remišovej. Chcel by som sa aj opýtať, na čo nám je strana Hnutie Slovensko, ktorá je opozícia v opozícii. Nikto s ňou ani nemal v pláne vytvoriť koalíciu, ani budúcnosti nebude chcieť. Dopadli ste ako republika, či sa. Je to 10% voličov, ktorí išli a pôjdu do strate na politika je o kompromisoch, ktoré váš predseda odmieta. No a toto je, samozrejme, niektorí sa snažia presne toto podsúvať a ja len zopakujem, že my sme boli jediní, my sme boli jediní, ktorí sme hovorili, že hlas je to isté ako smer a upozorňovali sme ľudí, demokratických voličov, že keď sa bude hlas rozhodovať, s kým pôjde do koalície, tak určite nepôjde s progresívnym Slovenskom, ale pôjde so smerom. Áno, to no. ste už povedali. A to znam, na čo a nám ešte... Slovensko, ktoré je opozícia v opozícii, tak na to Jozefovi reagujte. Pozrite sa, strana sa teraz vyhlasila v pléne že ide podporiť zmenu ústavy, napríklad čo sa týka rodičovského dôchodku, že sú otvorení tomu, že podporia zmenu ústavy, ktorú prinesie hlas. A strana KDH zas podporí zmenu volebného systému, teda vyjadrili sa, že si to vedia predstaviť, že podporia zmenu volebného systému, ktorá je tiež zakotvená v ústave. Čo by znamenalo prakticky, že Fico sa to zabetonuje nie na 4 roky, ale na nasledujúcich 20 rokov. Takže na to sme tu my, že u nás ľudia vedia, že my. Toto a takto kolor, kolaborovať ani s hlasom, ani smerom nikde nebudeme, na rozdiel aj od našej opozície. Jozefovi to musí stačiť. William ja, um sa pýta pána Tomáša, či mu nie, ani trochu hamby za tie 13. dôchodky, ktoré mali tento rok vyplatiť na to, aby ste si kupovali hlasy dôchodcov, ktorí teraz môžu iba byť veľmi sklamaní. Tak toto nie je náš volič a už aj podľa jazyka, ako ho volí, je, je úplne jasné, že kto to, kto to kladie. S tým len povedať, že už som to v relácii tisíckrát vysvetlil, že... 13. dôchodok vo výške priemerného dôchodku bude vyplatený najskôr, ako je to možné, teda na budúci rok. A za to, že 13. No, na to, dô... sa pýta Dominik, a že... za to, že, že prečo 13... ste si to nevedeli zistiť počas kampane? Dobre, už, už, dobre nedá. už <laughs> viem, že už nabehli fanúšikovia a Oľano a už tu teraz sa kladú otázky. Takže ešte raz, môžem to opäť zopakovať ako v relácii, 13. dôchodok bude najskôr, ako je to možné, vo výške priemerného dôchodku na budúci rok. Je úplne evidentné, že to nebolo možné stihnúť. A za to, že 13. dôchodok vo výške priemerného dôchodku je zodpovedný Matovič, ktorý, Lebo, teda, pardon, Matovič. pán Matovič, pretože ten zrušil 13. dôchodok o výške premerov dôchodku, 4 roky vyplácal sociálnu dávku iba ako 13. dôchodok, čím obral seniorovo 1,5 miliardy eur a ešte aj túto 13. sociálnu dávku rozpočtoval pán Matovič v minulom roku. Môžem sa vrátiť k pani Remišov, mňa toto fakt baví. Pani Remišova naznačila, že pokiaľ by išlo o zmenu volebného systému, tak, aby to teda nebol iba jeden volebný obvod na Slovensku, že to je veľmi nepripustné a nepriateľné. Ja vám niečo odcitujem, pani Remišova áno, ja som presvedčený, že v našej krajine by malo dôjsť k zmene volebného systému, aby sa z pomerného systému, kde celé Slovensko je jeden volebný obvod a občania v princípe volia lídrov jednotlivých strán, stalo v ideálnom prípade 79 volebných obvodov a aby každý okres mal svojho poslanca v Národnej rade. Hadajte, koho je to citát, pani Remišová? No, Pana Kisku, vášho zakladateľa za ľudí a za ľudí toto malo, prosím vás, pekne. Toto povedal pán Kiska na sneme z MOSu. A vy teraz tak bojujete proti zmene volebného systému, aby každý región mal svojho zástupcu, lebo práve malé strany ako vy, práve Matovič a tá vaša za ľudí, ak ešte existuje, prepašte za výraz, toto potrebujete. Čo je zle na zmene toho systému? A pokiaľ nedôjde k ústavnej zhode a dohode, tak žiadna zmena systému nebude, lebo pán Matovič, váš staronový šéf, si to tam zabetonoval v ústave ešte pred voľbami. Tak to je, ale zasedete len proti tomu, čo ste tvrdili niekedy v minulosti. To ste vy. Pán Tomáš, vy ste celý šťastný, že ste našli nejaký citat pána Kisku, ale pripomínam vám, že pán Kiska je mimo politiky a tri roky už nie je šéfom strany. Toto povedal, keď ste boli s ním. To povedal pán Kiska, čiže môžete tu, vy, môžete tu vyťahovať, koľko citátov chcete. Mám vám čo povedal pán Matovič o volebnom systéme vec. v programe Olano v roku. Aj, previš, fakt je, že Olano malo vo, volebný systém a zmenu toho no, volebného to potom systému Toto teda teda bol pán Kiska, <súr> ste, zároveň to bolo v rámci programu Olano, ktorého ste boli súčasťou v koalícii, čiže je to logická otázka. Práve preto je to v ústave, zmena volebného systému, práve preto, aby to podliehalo nejakej spoločenskej diskusii. Vy sami veľmi dobre viete, že e, takou praktikou, však to sme videli u Mečiara, je meniť volebné obvody. A meniť tie volebné obvody tak zrovna, ako to vládnej garnitúre vyhovuje. Preto je to v ústave a preto si myslím, že ja napríklad si myslím, že reforma verejnej správy, že by sa mala urobiť reforma verejnej správy, a mala by sa urobiť ale po dlhej celospoločenskej diskusii. Čo sa týka ale volebných obvodov, tak samozrejme, že vládna garnitúra si to nastaví tak, aby jej tie volebné obvody čo najviac vyhovovali. A keby ste to základne nastavili a zatiaľ tak, ako to nabrhujete, tak vás to poškodí. Ako stranu. Myslíte? tak závisí od toho, ak budú ľudia v okresoch voliť. Problém je v inom, že... Ak chcem... Pri súčasných voľbách, myslím, keby bol ten systém, ktorý navrhujete, tak vás to poškodí. Ak chceme 75, 70... Ja neviem, ako by to dopadlo, neviem, ako ľudia budú voliť, ale myslím si, že ľudia rozumejú, že dobre, tak nech polovicu parlamentu sa volí tak, ako doteraz a polovicu nech si volia okresy alebo nejaké obvody, pretože vieme, že okresov máme, tuším, 79. A... No, máme menšie, väčšie, tak či je to áno, a, spravodlivé, a 7, aby no, menší ale, okres mal jedného poslanca. Ale by a väčší sa urobiť okres nejaké volebné obvody tak, aby tie rozlohov sedelo, hej, keď už sme pri, tom, pri tých ale nie je to téma dňa. Naozaj mm -hmm. nie je to téma dňa, len médiá, si... si Našli si to v programu vyhlásení vlády, chápem, že to médiá riešia ako tému, ale vidíte, že to nie je téma dňa. Len hovorím, čo je zle na tom, že si ľudia polovicu poslancov vyberú v okresoch, povedzme, alebo vo volebných odvodoch, lebo potom naozaj toho, koho si zvolia, tak za tým môžu ísť klopať reálne na dvere. Halo, my sme ťa zvolili túto v okrese, povedzme, humené. A čo robíš? Hej? Ja Asi so to... ja. Takže nechápem, že čo je na tom také zlé a nepripustné. Krátka reakcia, ale naozaj to je asi na takú širšiu, širšiu diskusiu o volebnom, volebnom systéme. Áno, tam je jeden problém, je ten, že nie všetky okresy majú rovnakú veľkosť. To znamená, že zástupco bude mať okres, ktorý má, neviem, že 10 tisíc obyvateľov a okres, ktorý bude mať... Ja neviem, že 40 tisíc, je napríklad Petržálka, ktorá má 150 tisíc ľudí, tak to by mohlo byť jedno veľké mesto. Dobre, tak to budeme sledovať, oh. ako sa to bude vyvíjať. A na záver ešte ko... posledná pre oboch, lebo nikto neadresoval to Miro nikomu konkrétnemu. Koľko je tá DPH? Pán Kovačič, že tu sme už boli trikrát na uh, 20%. A ešte Aby sme sa ma... nedopracovali k odpovedi. Tak áno. Môžete a vy začať ste, dní. ma tu, vy ste ma tu uh, povedala by som, že kefovali za, za jeden brept. Ja vám to poviem takto, že Dlhé roky som žila v Belgicku, kde bola DPH práve 21%. A druhý bred bol ten, ktorý sa týkal toho, že aká je daňová medzera, čo si myslím, že 99,9% ľudí ani nevie, koľko to je. Takže už som vám odpovedala teraz. Dobre, odpovedať. Tak... Môžete sa prestriedať s pánom Tomášom, tak vypovedzte jednu sadzbu, on povie druhú. No však ja som už povedala. Myslíte zniženú na ubytovanie 10%, napríklad na základné druhy potravín 10%, tú druhú tu zniženú hovorím. Teda. A to základná? No teda. Ja to už nechám tak, nie je to trápne. Pani Remišová? 20%. Výborne, no. tak máme to vybavené. Ale hovorím, že ja si Ďakujem. myslím, že tento typ otázok je o, trápny. Pani Remišová, toto kladú ľudia. A ja si myslím, že to pán mi, Tomáš to nevedel mi odpovedať, koľko stojí mlieko. Vy ste zase nevedeli, koľko DPH. Politici hovoria, ako majú je, blízko no. k ľuďom, tak ľudia kladú Aj. takéto otázky. Neviem, čo je na tom nekorektné. Myslím si, že sú veľmi korektné. Ďakujem ešte raz.